Ahojte. Moje meno je Alex z Avalon IT. Dnes vám chcem predstaviť najmodernejšiu IT učebňu pre školy vybavenú našou technikou. V tejto modernej dobe digitálneho vzdelávania čelia školy novým výzvam. Aj vás trápia staré a pomalé počítače v učebniach. Nespoľahlivá technika. Odstrašujúca kabeláž. Problémy, ako zaujať najmladšiu generáciu detí. Alebo v neposlednom rade bezpečnosť vašej školy. Moderné učenie by nemalo byť o zápase s technológiou. Malo by byť o zlepšení kvality predávania informácií a naberania skúseností prostredníctvom IT technológií. Predstavujeme vám modernú IT učebňu ako budúcnosť vyučovania na školách. Počítače rôznych modelov a systémov zamení mezero klientami s jednotným systémom na serveri. Učiteľ tak získa dohľad a kontrolu nad žiakmi. S využitím servera a IT domain získa správca dohľad nad celou školou. Stolmi na mieru, prehľadným manažmentom kabeláže a rack skriňou získame úhľadnú učebňu s hromadou čistého miesta. Starý nekvalitný magnetofón upgradeneme slúchadlami s kvalitným zvukom pre každého žiaka. A doplníme riadiacou jednotkou ovládanou počítačom na vytvorenie konverzujúcich skupín. Kriedové tabule nahradíme antialergickými keramickými tabuľami na posuve. V kombinácii s interaktívnou tabuľou alebo interaktívnym monitorom. A na záver množstvo techniky v učebni a na škole ochránime kamerovým systémom a bezdrôtovým zabezpečovacím systémom, ktorý je kompletne ovládaný cez mobil. Naša moderná IT učebňa bola navrhnutá s jediným cieľom: prispievať k rozvoju a zlepšovaniu učenia, zážitku študentov a efektívnosti výučby s ohľadom na bezpečnosť. Takto vyzerá budúcnosť vzdelávania. Pripojte sa k nám a objavte výhody modernej IT učebne. My sme Avalon IT. Vaša škola, naša technika. Spoločný cieľ moderné vzdelávanie. Viac na avalonit.sk alebo v obchode pre školu.sk.